Bavil som sa s majiteľom značkového obchodu textilu z okresného mesta. Sťažoval sa na to, že mu nejde biznis, že staré dobré 90. roky. Že teraz všetci zákazníci chodia do väčších miest, že nakupujú cez internet a jemu klesajú tržby. Tak sa ho pýtam, máte e-shop? Nemáme e-shop. Máte webovú stránku? Nemáme webovú stránku. Komunikujete cez sociálne siete? Máte Facebook stránku? Nemáme Facebook stránku. Tak čo chcete? Ak ste očakávali, že tento rozhovor sa uskutočnil počas karantény a koronavírusu, tak vás trošku sklamem, tento rozhovor som mal už pred pár rokmi. To, čo vravel on a to, ako rozmýšľal, tak to bola nostalgia. Nostalgia je úplne bežná a ľudská. Však aj Kaja God mal nostalgiu so starými dobrými časmi počas Prvej republiky. Čo však je problém, je ten, že nostalgia nepatrí do biznisu. Podobnú nostalgiu zažívam aj na LinkedIne. Skúseným borcom s nostalgiou chýbajú odborné články. Vadím, že sa LinkedIn facebookizuje a že celkový obsah je povrchnejší. No, uvedomujem si, že keď teraz je možnosť robiť ten obsah chrumkavejší, šťavnatejší a farebnejší vďaka fotkám a videám, tak ten LinkedIn sa bohužiaľ facebookizuje. Ja osobne som dosť proti facebookizovaniu, ale nechávam to fakt na vás. Skúste si sami pre seba odpovedať, čo iných užívateľov LinkedInu obohacuje alebo obohatí. Obohatia ich jalové diskusie, selfiečko. Neviem, či vás to obohacuje, ale mňa to osobne neobohacuje. No a čo je riešením tohto povrchného obsahu? Oveľa viacej zjednodušovať. Zjednodušovať komplikované veci na jednoduché veci, zjednodušovať komplikované príbehy na jednoduché príbehy, zjednodušovať komplikované posolstvá na jednoduché posolstvá. Ja každému radím, že super LinkedIn príspevok by mal riešiť jednu tému s jedným posolstvom. Simplicity. A prečo je to tak? Pretože sa doba zmenila, doba je rýchlejšia a my všetci bojujeme o pozornosť. Preto všetci nostalgici, ktorí spomínajú na odborné články, tak im radím, aby čo najviac zjednodušovali tie veci, aby z toho odborného článku spravili 5 kľúčových statusov, aby to viacej drobili, aby si uvedomovali, že oni bojujú o tú pozornosť tých užívateľov. Všetko je rýchlejšie, ale to neznamená, že tá kvalita obsahu automaticky klesá. Potom je tu debata, čo patrí a čo nepatrí na LinkedIn a ja súhlasím, že na LinkedIn patrí všetko. Akurát, čo rezonuje na tom LinkedIne. A preto ja na svojich školeniach používam takú krásnu metaforu, že LinkedIn sa podobá na slnečnú sústavu. Vy môžete otvoriť akúkoľvek tému, ale čím bližšie tá vaša planetka sa približuje k Slnku, k tej práci, tak týmto viacej na tom LinkedIne rezonuje. Prežijú len tí, ktorí sa dokážu čo najrýchlejšie adaptovať. Držím vám palce, rád vám v tom osobne pomôžem a som presvedčený, že na československej sieti nájdete kopec borcov a borkín, ktorí vám s tou adaptáciou reálne pomôžu. Tak sa adaptujme a kašlíme na nostalgiu.